Ja som išiel k mameni. Opýtal sa, čo to je, prečo som nešiel do školy. No a povedal, že začala vojna. Ja som rýchlo išiel do obývačky skladať veci. No, pre mňa to bolo prvýkrát. Ja som nič nevedel. Nevedel, čo mám robiť, prečo toto. No, som zbieral veci a som zobral veci všetky, no nie všetky, skoro čo som mal v skrine. Som ich zobral a rozmýšľal, že to je koniec pre mňa a pre všetkých, koho poznám, ale dúfam, no to je ťažko mám to hovoriť, ale to je pravda. Vojna je veľmi strašná vec pre každého z vás. Vojna je veľmi zlá. Pre mňa, keď som mal 7 rokov, ja som žil dobre, som mal dobré veci a začala vojna. Tam bol náš prezident, ktorý povedal, že sa začala vojna. Ja som vôbec nechápala, že čo, prečo, ako. Áno, som počula, že niečo také bolo, že proste hovorili, že bude. Ale nie, ja som nemohla som to uveriť o tom. A potom, keď som uvidela prezidenta Putina, ako rozpráva o špeciálnej vojennej operácii, jediné, čo si myslel vtedy, že prečo my? Prečo on robí toto? Prečo on nedáva nám spokojne žiť? My sme proste ľudia. Nechceli sme nič. My sme chceli žiť. A teraz veľa a veľa ľudí zomerajú na vojne. Mladí, starí, všetci. Teraz každý Ukrajinec vie, čo je bolesť. Každý si to prežil na sebe. Niektomu zomrela matka, alebo otec, alebo deti. Nechcem hovoriť veľa. Ukrajinec mňa pochopí. Nesmieme dovoliť, aby sa zo Slovenska vytratil súcit.